veľmi záleží na tom, a aký je jej talent. Či ju baví to, že vymýšľa pre nich, či je veľmi kreatívna, či je introvertná, či je veľmi uzemnená, alebo či je extrovertná. Pretože potom bude takisto aj vedieť, keď bude vedieť svoj talent a aká je silná stránka, koho iného hľada do týmu. Lebo častokrát ľudia chcú spolupracovať a to je aj jedna z najväčších vízie pre ľudí. Ľudia radi hovoria, že chcú spolupracovať, ale chcú ľudí, ako sú oni. To znamená, keď niekto extrovertný, tak by chcel viacej takých ľudí, ktorí sú podobní ako on, extrovertní a dobre sa porozprávajú, chodia von. Niekto je kreatívny, tak by bol rád obklopený kreatívnymi ľuďmi. Ale tak vlastne tú synergiu neodomkneš, tú synergiu odomykáš tedy, že pracuješ a spolupracuješ s ľuďmi, ktorí sú tebe rozdielni. To znamená, prinášajú to, čo ty nemáš a doplňajú ťa. Znamená, keď zober si, že je napríklad žena, ktorá je veľmi kreatívna a učí študentov aj na materskej. Takže ona vytvorí o mnoho väčšiu hodnotu, keby spolupracovala s niekým, kto je napríklad tých študentov môže nosiť, alebo môžeme organizovať tie hodiny. Ona môže sa venovať tomu, že vymýšľa nové programy, nové produkty, možno úplne iný spôsob, akým bude tých študentov učiť angličtinu a spolupracuje s niekým, kto nie je až taký kreatívny, kto nebude vymýšľať nové inovatívne spôsoby, ako ich učiť angličtinu, alebo ako im dávať cvičenia, ako robiť zábavné hodiny, ale je o mnoho lepší v tom, že pozná veľa ľudí ho nasleduje a on aj priniesie o mnoho lepších študentov. Alebo o mnoho viac študentov, alebo môžu robiť väčšie akcie, alebo to môže byť niekto, kto je veľmi systematický a mechanický a je úžasný s internetom, tak namiesto toho, aby ho naučila niekoho jednej, alebo individuálne, tak ju môže natočiť, môže to hodiť na webku, môže urobiť online kurzy. Je toho veľmi veľa, záleží, čo ona bude chcieť urobiť, aký má talent a s kým sa bude spájať. Ale to najdôležitejšie je, že ona vie, koho hľadá, aby ju doplnil a aby mohli spolupracovať. A na to je naozaj veľmi dôležité poznať dynamiku bohatstva, lebo podľa toho, aký ste profil, aká je vaša hra, ktorá je cesta najmenšieho odporu na vytváranie skutočného bohatstva a naplňania spolupráce, tak tedy budete vidieť, ako ho iného hľadáte a budete vedieť ich nájsť.